arra számít, azt kaptuk, amire számítottunk. Míg úgy gondoltuk, hogy a Szerdahely nem fogja a félváról venni, be is bizonyosodott. Egy dolgot sajnálunk, hogy rögtön a második percre gólt kaptunk. Első fél idő az gól után, mit mondjak, sok játékot a futballból, sok mindent nem mutattunk. Másik fél idő aztán kifejezetten jó volt, volt helyzetünk is, gólt is rúgtunk. Egy dolognak örülök, hogy a Dac nem vette félváról a meccset. A játékosoknak is mondtam, itt mi csak nyerhetünk. Az, hogy gólt rúgtunk, meg megtapsoltak minket, nekünk ez győzelem. Tudni kell, hogy három osztály különbség van. Egy jó ünnep volt ez. Tak jsme rádi za vítězstvo. Je důležité, prostě, aby ten rozdíl soutěží se ukázal a aby jsme potěšili fanoušiků, kteří sem přišli naši a opět byli tak silní, že hráči musí hrát jednoducho naplno. Netvrdím, že to bylo úplně v celém zápase, protože takéto zápasy bývají o tom, že ako rychle toho supera otvoríte, tím, že jsme ho rychle otvorili, bylo to fajn, ale já věřím, že to mužstvo musí ukázat ještě víc gólových věcí, aby tlačilo toho supera. Jako, ceníme si samozřejmě vítězstvo, protože keby jsme do toho přistupili jinak, tak to může jinak dopadnout, ale my jsme išli naplno, bez podcenenia, k rešpektu nielen k súperovi, ale aj k našim fanúšikom a aj k rešpektu k tomu, že jednoducho je to slovenský pohár a treba vždy ísť na maximum svojich síl a tiež je dôležité, že sa nám to potom sme to mohli vyrotovať, lebo hráme hneď sobotu zápas, ale je to neustály boj o miesto. Ja chcem, aby tí hráči cítili, že musia bojovať o miesto, či 20 minút, 35, 45, to je jedno, hrajú zadac a len svojim výkonom, nie rečami, svojim prístupom na tréningu a výkonmi v zápasoch si môžu vydobiť to miesto, tú dôveru a ja si myslím, že niektorí nám ukázali veľmi, veľmi silné, solidné veci, ale niektorí ukázali tiež, že musia pridať a jednoducho potrebujú ešte viac a ostrejšie na sebe makať.